bol ešte len v dorasteneckom veku, ale už bolo zjavné, že po bratislavskom ľade korčuluje veľký talent. Rýchle sa dostal do mládežníckych reprezentácií Československa a hneď patril k najlepším. V roku 1975 absolvoval dva šampionáty, juniorský svetový a potom ešte aj majstrovstvá Európy do 19 rokov. Na oboch si v 10 zápasoch pripísal 9 bodov. Už mal za sebou štarty v slovanistickom Áčku, kde v tom čase vychádzala hviezda jeho brata Mariana. Petrova výkonnosť sa ešte vystupňovala, keď ho tréner Ján Mitošinka zaradil do útoku k staršiemu súrodencovi. Obaja bratia vynikali fyzicky náročnou hrou, výbornou technikou a vysokou rýchlosťou. V roku 1976 Peter zažiaril ako raketa na majstrovstvách sveta v Poľsku, kam cestoval viac menej iba v pozícii náhradníka. Hneď v úvodnom zápase sa zranil Eduard Novák a Peter naskočil na miesto neho do prvého útoku. A už sa z neho do konca turnaja nenechal nikým vytlačiť. Strelil 8 gólov, na 4 prihral a ocitol sa na 7. mieste v celkovej tabulke produktivity. Ale samozrejme najkrajšia na tom bola zlatá medaila. Na nasledujúcom šampionáte vo Viedni si Peter tento medailový úspech zopakoval. Málo chýbalo, aby vtedy ešte len 21-ročný mladík nepozlátil aj svoj tretí štart na majstrovstvách sveta. Ale na domácom ľade v Prahe ušiel Československu titul iba vinou horšieho skóre oproti víťazným Sovietom. K bratom medzi tým v lige pribudol najmladší súrodenec Anton. Sila Slovana ešte stúpla, pretože bratská trojka hýrila kombinačnou nápaditosťou a najmä dôrazným zakončením. Jej hru i prejav celej formácie usmerňoval Peter. Zakladal útoky, rozdával prihrávky a gólové šance často aj sám využíval. V sezóne 1978-79 tento nevšedný herný potenciál prvej bratislavskej peťky pomohol celému mužstvu dosiahnuť najväčší úspech v dovtedajšej histórii Slovana, titul majstra Československa. Slovan ako víťaz ligy získal právo reprezentovať Československo v pohári európskych majstrov. Ale turnaj sa uskutočnil až ďalšie leto v Innsbrucku. Po nevydarenom zápase s CSKA Moskva tam Peter spolu s bratom Antonom opustili mužstvo a za dramatických okolností sa prepravili do Kanady. Ich novým pôsobiskom sa stal kanadský klub Quebec Nordic a hneď vo svojej prvej sezóne sa predviedli vo výbornom svetle. Predovšetkým Peter hral famózne. Nazbieral 109 bodov za 39 gólov a 70 asistencií. Stal sa nielen najproduktívnejším hráčom klubu, ale získal aj Calderovú trofej pre najlepšieho nováčika v celej NHL. Keď sa k ním na ďalší rok pripojil aj najstarší brat Marián, vytvorili jednu z najlepších súrodeneckých trojíc v celej histórii kanadsko-americkej profesionálnej ligy. Peter sa dokonca dostal do reprezentácie javorových listov a na kanadskom pohári 1984 proti svojej bývalej vlasti skóroval. Nakoniec sa vo svojej kariére dočkal aj reprezentácie tretej krajiny. Tentoraz rodného Slovenska, ktoré na zimných olympijských hrách v Lillehammeri doviedol k nečakanému 6. miestu. A o rok neskôr sa rozhodujúcou mierou zaslúžil o postup Slovenska medzi svetovú elitu, keď strelil náš víťazný gól v zápase B skupiny majstrovstiev sveta proti Lotyšsku. V československej ligovej súťaži odohral Peter 7 sezón a strelil 139 gólov. Okrem majstrovského titulu so Slovanom sa stal 2 razy majstrom sveta a 2-krát vicemajstrom. Celkom 100-krát reprezentoval Československo. 10 razy nastúpil v drese Kanady a 31 zápasov odohral v slovenskom národnom mužstve. V NHL mal na konte 977 duelov v základnej časti a 93 v play-off. V zámorí nastrieľal celkom 483 gólov a dosiahol 1344 bodov. Hráč s číslom 18 v Slovane a s 26 v reprezentácii i v NHL Peter Šťastný patrí k tým odchovancom klubu, ktorí preslávili bratislavský, slovenský i československý hokej na celom svete.